Ja. Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný dobrý večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při poslechu dnešního vydání pořadu Pozvání přijal, kdy mým dnešním hostem je novinář a politický komentátor ze Slovenska Martin Benko. Martine, ahoj, vítej ve vysílání. Prajem krásny večer divákom aj poslucháčom. Verím, že sa budete dnes baviť a že spolu si povieme veľa nových vecí. Áno, my se budeme bavit nejen o národní politice, ale zejména o té mezinárodní, jak je s Martinem už zvykem. Vy můžete posílat Martinovi na studiový telefon samozřejmě vaše SMS dotazy, Martin se na ně velmi těší. No a Martin mě před začátkem pořadu informoval, že má víc jak 10 témat na dnešní večer, takže já to nebudu dále zdržovat a pustíme se do dnešního povídání. Martine, já bych byl rád, kdyby si nám nejdřív prozradil, co se děje nového na Slovensku, protože Slovensko je náš nejbližší soused, politický partner a pro mnoho lidí stále ještě i nejbližší, řekněme, země, taková bratrská, tak co je u vás nového? Tak aj keď už sú prázdniny, čiže malo by sa diať, že nič, no ale stále sa toho u nás na Slovensku deje veľa. Napríklad je zaujímavé, že ešte sú voľby celkom ďaleko a už všetky strany kampaňujú. Čiže oni si leto vybrali na akúsi predvolebnú kampaň, ale značne predvolebnú, áno. Čiže ja neviem, rok a pol do volieb a už teraz je taká móda na Slovensku, že všetci títo predstavitelia, hlavne opozičných politických strán, chodia po Slovensku v všelijakých karavanoch a neviem kade tade a navštevujú akože voličov. A by som povedal, je to fakt, že dosť intenzívne. Môžem tak vytrhnúť napríklad Matoviča. Matovič ten zvolil taký dosť agresívny spôsob, chodí medzi ľudí, nahlasuje, že tam príde a vyslovene ide do takého až osobného stretu s voličmi súčasnej koalície. Na internete je veľa videí, kde už si myslím, že Matovič už ide cez čiaru, že už sa to nestáva ani ako politická debata, ale skôr taká štvrtá cenová, hospodská. Potom kampaňuje aj Boris Kolár, ten tiež chodí niekde po Slovensku. Demokrati, tí majú teraz veľkú prehru, lebo Demokrati je strana, ktorá je síce mimo parlamentná, ale neustále jej preferencie sú okolo 5%. To znamená, že v budúcich voľbách je aj šanca, že sa dostanú do parlamentu a takisto aj nemusia. Čiže tým, že sú na tej zvoliteľnej hranici 5%, tak je to veľmi tesné. No a vlastne táto mimo parlamentná politická strana vyvolala referendum, ktoré bolo asi pred 3 týždňami, ale bolo neúspešné. Účasť bola 17%, to referendum stálo od, 11 do 13 miliónov eur a vlastne neprinieslo nič. Čiže boli tam postavené otázky typu, že sa má znovu, že či teda ako obyvatelia Slovenska chcú, aby sa znovu obnovila NAKA a myslím USP, no ale tým, že bola nízka účasť, takže vlastne toto referendum je neplatné a má to taký dvojitý meter. Na jednej strane sa snažili títo demokrati zviditeľniť, lebo bolo to ich referendum a urobili si také promo
ale na druhej strane veľa ľudí to odsúdilo, čiže si myslím, že aj veľa strátili, lebo zbytočne vyhodených 12 miliónov. Tie peniaze mohli ísť komukoľvek a nie na nejaké premárnené referendum. Čiže na Slovensku sa kampaňuje v lete vo veľkom. Potom máme tu aj rôzne také mikroaféry. Napríklad na ministerstve kultúry, ktoré dosť často spomíname v našej relácii, tak máme, že Fond na podporu umenia. A Fond na podporu umenia, to je ten fond, ktorý rozdeľuje peniaze. No a predseda tohto fondu na podporu umenia sa volá Olha a novinári ho uštvali. Ale normálne, ako až to bolo také tragikomicko vtipné, Olha, pán v rokoch, predseda Fondu na podporu umenia, utekal pred novinármi po schodoch. Samozrejme, že to nafilmovali. Momentálne je aj takým akože terčom vtipov, ako proste pracovník uteká pred novinármi. Takže títo novinári, pokiaľ najmä z tých opozičných kruhov vedia uštvať. Hej? Proste ľudia vedia byť aj terčom vyslovené až poľovačky. Hej? Čiže toto zase až taká šikana, zase sa dá na to pozrieť dvomi očami. Hej? Jeden pohľad je ten, že novinárska šikana, mediálna šikana, a druhý pohľad je aj ten, že teda podľa mňa on to už psychicky nezvládol, lebo nemyslím si, že je také silné, že utiecť. Hej? Človek, ktorý zastáva určitú funkciu, musí vedieť čeliť aj nejakému mediálnemu tlaku, čiže je taká rozporúplná situácia, no ale tak ten útek bol naozaj, až by som povedal, taký tragikomický, normálne po schodoch, cez dvere, až taký zmetočný, ten útek bol zmetočný. No potom tu máme takú veľmi čerstvú informáciu, nejaké, myslím, francúzske veľvyslanectvo vydalo nejakú tlačovú správu, že Slovensko vstúpilo do skupiny ochotných v rámci Európy, čo bolo samozrejme okamžite mediálne podporené. Táto informácia sa šírila, ľudia boli z toho takí akoby zmetení, až nakoniec doslova do písmena musel premiér Robert Fico vydať vyhlásenie, že to nie je pravda. Proste pustili kačicu, ktorá je nepravdivá, médiá sa toho chytili a zrazu sa proste Slovensko akoby ocitlo v skupine tých ochotných militárne a zbraňovo podporujúcich Ukrajinu, čo samozrejme Fico odmieta. Myslím si, že je, až by som povedal, líder v Európe toho, že tu Ukrajinu podporujeme len humanitárne a nejakou spoluprácou, ale nič, čo sa týka nejakých ostrých zbraní. Takže toto bola taká dnešná rýchla aktualita, ktorá vzplanula a do pár hodín aj pekne zhasla. Takže Slovensko momentálne, a samozrejme ja vyberám len také hrozienka na torte, lebo predsa aj len letné obdobie, väčšina aj ľudí, aj politikov je na dovolenkách, takže je to trošku taká mimo sezóna politická, ale vidíte, aj v tomto čase sa predsa len niečo deje, takže zo Slovenska možno ešte by som aj k vám do Čiech utiekol na chvíľku, lebo vy tam tiež máte veselo. Povedej. To by si mohol ty trošku, ja som len tak spovzďaleč si všimol, že Babiš práve chce byť v nejakom klube obrany Európy, že sa tam nejak akože snaží dostať, že sa k nemu tá informácia nejak cez to ministerstvo neprepasírovala, takže vy to tam tiež máte veselé, ako vidím. Verím, že už utichol Turek,
s jeho nehodou, lebo musím uznať, že aj na Slovensku to tlačili, čo sa dalo. Hej, čiže, áno, jasné, aj keď sme teda ako iný štát, ale Turková nehoda bola aj tu veľmi teda odpropagovaná, samozrejme tým negatívnym spôsobom, hej, keďže Turek stojí akoby na tej druhej strane ako média mainstreamového typu. No, takže vidím, že sa v Čechách a na Slovensku nenudíme aj v tomto letnom období. Je to tak. Myslím, že to budúci týždeň to utichne asi úplne. Neviem, ako u vás, ale na Slovensku hlásia 43 stupňové horúčavy. Dokonca celý týždeň, takže myslím si, že to už naozaj politika pôjde tak na takú druhú, tretiu priečku. Ľudia budú na kúpaliskách a pod ventilátormi. No, ja by som, keďže, ako si spomenul, ja som na tú geopolitiku, mne sa skôr páči tam, čo sa deje v tom zahraničí, aj tebe. Áno, no protože to nás ovlivňuje, že jo, nejvíc, jako vnitřní politika, já to říkám konzistentně už od doby, co vůbec mluvím veřejně, že vnitřní politika ano, ale to, co nás ovlivňuje úplně nejvíc, tak je prostě mezinárodní politika. A můžeme začít u Evropské komise a Evropské unie. Vieš čo, ja by som išiel úplne hore, ja by som išiel od A, lebo toto je taká moja vlastná analýza, ja to vždycky tak skúsim, uvidíme, čím to zase vyjde, ale ja tuším niečo veľké. My se k tomu dostaneme, bude něco velkého, ano. Ono to vyzerá vyslovene, ako sa hovorí, že ticho pred búrkou. Je absolútne, to si skúste všimnúť, poslucháči, diváci, je akoby embargo informačné. Áno. Už dokonca ani médiá hlavného prúdu neprinášajú nejaké bombastické informácie a naozaj, že je ticho. A pritom sa dejú veľké veci, hej? Áno. Ja sám pozorujem, že tým, že nie sú dostatočné informácie v priestore, tak si ich musím hĺbšie hľadať. A zrovna, keď človek sa tomu začne venovať, že do hĺbky, tak zistí, že sa fakt dejú veľké veci. Kľudne začnem Ukrajinou. Áno. Tam bolo také zemetrasenie, ktoré samozrejme u nás veľmi mainstream nejak nepopisoval, alebo keď tak len veľmi skromne, ale celá tá Banková ulica, vedenie, sa triaslo v základoch. Z nejakého zvláštneho dôvodu Zelenský odvolal ministra obrany a tento mladý minister obrany je v ukrajinskom priestore veľmi populárny. Ľudia vyšli do ulic, dokonca nielen v Kieve, ale aj v okolitých mestách. Ja to len tak v skratke poviem, lebo to je téma zase na celú reláciu. A tak máme čas. A Zelenský sa dostal do vlastnej pasce. On týmto odvolaním ministra obrany, myslím, že Fedorov sa volá, Michailo Fedorov, tak tam samozrejme je veľmi ťažké vidieť úplne do hĺbky problému, ale sú tam dve možnosti. Jedna z možností, že tento mladý minister obrany tou svojou popularitou získaval ľudí. A samozrejme Zelenský vidí v každom takejto osobnosti potenciálnu hrozbu do budúcna a tým pádom je aj to jedna z možností, že sa ho snažil takto akoby zbaviť.
No niečo podobné sa už udialo so Zalužným. Áno. Ten bol tiež vysoko postavený, myslím v generálnom štábe alebo šéf armády celej ukrajinskej, tak ho nejako zázrakom odpratal na veľvyslanectvo do Británie. Hej? A Zalužný je takisto veľmi populárny na Ukrajine. Toto je jedna z možností. Druhá z možností je tá, že Zelenský už nedrží v rukách tú moc, ako má Val. Je veľmi ťažko odhadnúť, do akej miery ešte on je autokrat. Hej? Lebo takou analýzou, keď si spomenieme, tak už musel ustúpiť, keď tie protikorupčné úrady, to NABU, začalo vyšetrovať jeho blízke okolie, tak vtedy tiež musel veľmi rýchlo urobiť nejaké ústupky a dokonca stiahol nejaký zákon o tomto NABU protikorupčnom. Čiže tam už ako prvýkrát tak autokraticky musel ustúpiť. Hej. Čiže to tiež ukazuje na ňo, že nemá to až tak plne pod kontrolou. A teraz to isté sa stalo s týmto ministrom obrany a zase ustúpil. Hej. Čiže už druhýkrát ustúpil. Takže keď som to povedal tak do extrému, tak už aby sa z autokrata nestala iba figurka na šachovnici. Hej. Áno. No a samozrejme tieto protesty trvali, myslím, že viac než týždeň. A nakoniec prišlo k odvolaniu Sýrskeho, lebo Fedorov mal nejaký osobný problém so Sýrským. Fedorov bol minister obrany a Sýrsky bol, myslím, veliteľ generálneho štábu armády. A teraz Zelenský stal pred teda zlou variantou a ešte horšou variantou. Buď teda podrží Sýrskeho a populárneho Fedorova odstráni akoby z tých pozícií, alebo bude musieť obetovať Sýrska. Nakoniec to dopadlo tak, že obetoval Sýrskeho. Fedorovovi vytvoril nejakú funkciu, pričom Fedorov je známy tým, že on je taká tvár modernizácie armády, hlavne tie dronové, umelá inteligencia, tieto nové technológie. Áno. Tak mu vytvoril nejaké pozíciu v armáde, ktorá má na starosti presne toto. No a Sýrskeho odvolal. To bolo veľmi zaujímavé, ja som o tom dosť čítal a totiž na Sýrskeho sa valila veľká vlna kritiky, ale aj v rámci toho odvolania ešte akoby urobili to tak, že odchádzal pompezne. Hej. Proste tie jeho plusy, ktoré počas svojej funkcie vyvinul, tak tie ako trošku pripomenuli, že v tej tá invázia do Kurskej oblasti, potom proste, že ustal nejaké fronty, ktoré už vyzerali, že padnú, čiže Sýrsky je preč. No a teraz bola veľká otázka, že kto nahradí Sýrskeho. Tam bolo viacero mien, bol tam napríklad Bilecký. Bilecký to je, by som povedal, dosť nebezpečný človek, lebo on má pod sebou okolo 40 až 60 tisíc vojakov. Taká nejaká, až by som povedal, skoro samostatná armáda v armáde. No ale nakoniec zvolili Drapatia. A Drapati to je tiež veľmi zaujímavá postava. Ja som si o týchto ľuďoch trošku prečítal, aby som mal vlastne predstavu, že kam to smeruje. No a Drapati je vlastne vojak, ktorý začal už v 2014. Áno. On je, až by som povedal, že skoro neustále na fronte. Tak nejak prvýkrát sa zviditeľnil tým, že s BMPčkom prerazil v Mariupole barikádu, takú proruskú. Normálne to BMPčko letelo vzduchom a to video bolo akoby takým mementom alebo začiatkom tejto teda špeciálnej vojenskej operácie alebo vojnového konfliktu, ako si to už kto nazve. Zaujímavé je v tom, že mu bolo ponúknuté nejaké štúdium a on radšej išiel na front ako na štúdium. A je tu jeden moment, ktorý ma zaujal. On bol vyznamenaný britskou veľvyslankyňou nejakým mečom. Hej. Aha. A nejaký akože honos, hej. No ale ja už keď počujem britská veľvyslankyňa, tak okamžite mi to evokuje. Áno. Tam tá ich Hemi 5
a evokuje mi to presne, že odkiaľ vietor fúka. Takže môžeme očakávať, že Briti si zase obsadili jeden post, dokonca veľmi významný post. Tento drápatý hneď, ak nastúpil do funkcie, hneď dal také zaujímavé vyhlásenia, až by som povedal kontroverzné, hneď urazil ruský národ. Dokonca tam padla veta, že to je národ, ktorý ani nemá právo na existenciu. Že v Luhansku a Donecku žijú ľudia, ktorí nechcú pracovať a chcú všetko zadarmo. No, ťažko povedať, že či hneď na štart, až by som povedal nediplomaticky takto vstúpiť, alebo vystúpiť. Samozrejme, okamžite aj Rusi na to reagovali, že teda toto nie je akože veľmi diplomatické. No ale tak každý, ako sa zapíše, tak potom bude musieť s tým ísť ďalej, hej. Takže keď už sme pri tej Ukrajine, skúsime niečo aj, čo sa tam vlastne reálne deje. To je to, prečo ja čakám niečo veľké, hej. Lebo konflikt ohromne, ale skutočne ohromne eskaloval. Snažím sa teda akože nájsť informácie, hovorím, že ide to o mnoho ťažšie ako kedysi, no ale obidve strany prilievajú, ale že do ohňa, že mega. Áno. Začalo to, Ukrajinci začali veľmi intenzívne útočiť do tylu, do hĺbky Ruska dronmi, čo musím uznať, že sa im darí. Skutočne Ukrajinci pokročili v tejto dronovej vojne, lietajú veľmi ďaleko, neustále bombardujú a triafajú sa do ruských rafinérií, do strategických miest. Toto mi nie je úplne jasné. Fakt si nemyslím, že na takú diaľku je možné, aby im tie drony preleteli. A že tá ruská protivzdušná obrana to nezachytí. Naozaj musím povedať, že tu mi niečo nesedí. Skutočne, lebo tí Rusi sú tiež dobrí, tí Rusi majú technologicky tiež postúpili aj v dronovej vojne, ale tí Ukrajinci im skutočne škodia. Poviem teda A a potom poviem aj B, hej? Áno. Teraz zarezonovalo najviac, myslím, že to bolo skutočne mediálne podporené, že Ukrajinci natriafali to Wildberry. To je niečo ako ruský Amazon, to sú sklady logistické. Áno. Je to najväčšia zásielkovňa v Rusku a oni to fakt tak natriafali, že tie sklady vyhoreli, že dotla. Úplně. Já jsem viděl videa, ano. To je, že dotla. Ale to má sekundárne, terciálne následky. To nie je len, že zhorel nejaký sklad. To je, že v tom sklade mali tovar ruský, bežný, stredný a malí podnikatelia. Čiže v Rusku to môže mať obrovský dopad a dokonca obrovský dopad na nálady v spoločnosti. Čiže toto Wildberries, ja neviem, má myslím 10 takých najväčších logistických centier a oni už trafili, myslím, 5 alebo 6. Hej. Aha, tak čiže áno, a dokonca v rôznych častiach Ruska. Takže toto je len... Prečo hovorím, že sa musí stať niečo veľké? Lebo toto už nie je útok na vojenskú infraštruktúru. Pokiaľ triafam rafinérie, tak môžem povedať, že rafinérie zarábajú peniaze a tie peniaze idú do štátu, štát ruský môže financovať vojnu. Taká skratka. Áno. Respektíve, že z tých rafinérií predsa len ide palivo do nejakých tankov, obrnených transportérov a vojenskej techniky. To je A. Ale teraz B. Toto je čiste civilné. Toto je pre ľudí. Toto je distribúcia ľuďom. A samozrejme tí ľudia, to boli tovary, ktoré boli zaplatené, ktoré proste títo malí podnikatelia idú do mínusu. To je čistá strata. Ale úprimne to nemá teda s vojenskou špeciálnou vojenskou operáciou asi že nič spoločné. Toto už je, by som povedal, až také nehumánne. To ideme. A samozrejme, no čo mohli čakať? No tak samozrejme Rusi hneď trafili nejakú podobnú distribučnú sieť v Sumi. Čiže
každá akcia vyvolá reakciu, opačne orientovanú rovnako veľkú. To máme zákony, hej? Áno. Kinetiky. Takže ideme aj k fyzike. No a teraz čo môžu čakať tí Ukrajinci? No tak Rusi im to tam rozpália celé. No a to je jedna akcia, ktorá sa ako darí Ukrajincom, a potom druhá akcia, ktorá sa im celkom darí, je Krym. Hej. Čiže oni na Kryme rozbombardovali mosty, zničili im tam infraštruktúru, potriafali tam nejaké tie protilietadlové systémy a systematicky ničia tankery, ktoré sa snažia tu viesť ropu na Krym. Hej. Čiže toto by som povedal, akoby toto sú také, nazvime to, vojenské úspechy Ukrajiny. No ale samozrejme teraz tí Rusi akože nestoja so založenými rukami, a teraz môžeme povedať zase úspechy Rusov. Hej. Áno. Tak okrem toho, že natriafali už aj oni v Sumi nejaké tieto obrovské centrá distribučné, tak Rusi pridali na fronte. Ale pridali tak, že ako Kyjev je pod neustálou palbou. Každý deň čítam, že dnešný útok bol najväčší. Čiže včerajší bolo niečo menší, zajtrajší zase povedia, že bol najväčší od začiatku špeciálnej vojenskej operácie. Áno, to sa opakuje. A dokonca Rusi nejak zmenili taktiku. Mne sa zdá, že tam akože oni už dali dole biele rukavičky, skutočne, a oni už útočia ani nie tak tým rojom dronov, ale oni už idú balistikou. Čiže to už sú balistické rakety a oni kľudne strelia 50 za no. A tie sú veľmi ťažko zachytiteľné, dokonca sa mi zdá, že Ukrajinci už nemajú tie PAC-3 rakety, že proste nemajú dostatok na tie Patrioty. Čiže vlastne každý útok rovná sa trefa. No a ten Kyjev teda dostáva pekne zabrať a Rusi začali nie len teda Kyjev, ale najnovšie idú Odesu. A mne to trošku príde, že Odesa je akoby taký revanš na ten Krym. Áno. Lebo Odesa, tam sú prístavy, aj ten južný, a to sú prístavy, kadiaľ Ukrajina zarába obrovské peniaze vývozom. Áno. Lenže tí Rusi teraz tam sa triafajú, každú noc proste likvidujú absolútne plošne infraštruktúru týchto prístavov, čo nebolo, a Rusom sa už podarilo doslova uzavrieť túto námornú trasu. Oni už tam potriafali dokonca nejaké lode a tam veľmi ľahko si to viete pozrieť, že to je rovnaká taktika ako v Hormuze. Ako náhle trafíte nejaké lode, tak ostatní kapitáni lodí alebo tie spoločnosti a firmy, ktoré chcú tými loďami proste ísť do Odesy a z Odesy, no tak si to radšej rozmyslia. Dokonca som čítal, že tá obrovská kontajnerová firma, ten myslím Maersk, že oni sa už normálne presunuli do Rumunska. No a toto je, že to je obrovský problém pre Ukrajinu, lebo to sú miliardy vývozu. Áno. A pokiaľ Rusi pretnú túto tepnu, tak ukrajinský vývoz, ktorý sa číta v miliardách dolárov, sa zastaví. Čiže dokonca sa mi zdá, že už som videl aj nejaké vyhlásenie Zelenského, urobil k tomu tlačovku a už vyplakával. Už chcel nejaké, že Spojené národy, aby nejakú bezpečnostnú radu zvolali. No, tak dráždiš hada bosou nohou, no tak ťa kusne. No to je akože tak, veľmi jednoduché. No a to je proste, myslím, že minulú noc trafili aj južný, to je ďalší takýto prístav. Tam je viacero prístavov, samozrejme v okolitej Odesy. A najnovšie už je tam tak vážna situácia, že Ukrajinci sa presunuli už na Dunaji, čo sú prístavy na Dunaji, tak Rusi už triafajú aj tie. No a teraz samozrejme v tej dronovej vojne Rusi veľmi zmodernizovali tie svoje šahedy
Oni to už volajú Geran. A teraz ten najnovší Geran, myslím 4, ten už lieta, že 500 km za hodinu. Dokonca už namerali aj 600 km za hodinu. Tam dali nejaké turbomotory, dokonca ho nejak aj upravili, odľahčili, neviem čo. No a tieto Gerany, tie štvorky, tie robia paseku. To tam lieta proste ten čas zachytenia sa absolútne skrátil, hej, že ono to proste letí rýchlo, ide dvakrát rýchlejšie, takže a tí Rusi už tiež tie útoky už inak časujú. Kedysi to malo takú nejakú klasiku, že najskôr išli prvé drony, ktoré boli také polovica falošné, hej, že iba aby zahltili tú protivzdušnú obranu, potom išli nejaké druhé drony, už proste ostré, a potom išli tie balistické rakety. Čiže tá protivzdušná obrana vedela nejak plus minus, že kedy čo má zostreľovať. Ale teraz, čo som pozeral, jeden útok na Kyjev bol, že v priebehu 50 minút to tam všetko našúpali. A z rôznych smerov, čiže niečo išlo z mora, niečo zo zeme, niečo z lietadiel, niečo z tých bombardérov. No a tak potom ako je veľmi ťažké v tých 50 minútach tam ten záchyt, hej, lebo stále som čítal, že ukrajinská protivzdušná obrana zachytila 93%, hej. Keď si to vypočítate, tak vlastne uznali, že 7% im prešlo, ale celý Kyjev horel, tak to nejak nemá logiku, hej, z tých 7% ako nemôže celý Kyjev horieť, hej. Áno. No a dokonca v tom Kyjeve tí Rusi sa už zamerali tak dosť precízne že triafajú tie výrobne tých dronov, triafajú veliteľské stanoviská, triafajú vyslovene nejakú koncentráciu tej vojenskej sily. Takže ja sa to snažím tak objektívne popísať, že teda aj Ukrajinci, to bola tá prvá časť, aj im sa darilo, darí, ale tí Rusi idú, ja si myslím, že oni otvorili kohútik, lebo sledujem, že teraz tam lietajú tie FABky, tie bomby FAB. Už sme to, myslím, spomínali v našej relácii, ale to sú nejaké staré ruské bomby, ktorým proste vyrobili také krídelka, navigačný systém, majú ich ako chceš. Áno. No to a dokonca teraz dokonca nejakú FAB 9000 vyrobili, to má 9 tón tá nálož to. Ja si už neviem predstaviť, aký kráter je potom výbuchu, jak asi fotbalové ihrisko. To proste. No a týmto oni teraz sypú ten front, všetko fabkami, hej. Takže tam sa ani nezachráni. To je, keď padne proste, tak tá oblasť je celá ako zmizne. Áno. To sú ruiny. No a čo som si tak ja všimol, tak veľmi tlačia na smer Kramatorsk a Slaviansk. Tam tá Konstantinovka, tam mi nejde do hlavy, to je tiež taký môj, akože sledujem to a už niekoľkokrát Rusi povedali teda, že už je ich. Niekoľkokrát Ukrajinci povedali, že ešte nie je ich. A tam sa to tak nejak ten front točí hore-dole, no ale tak v každom prípade Rusi v Konstantinovke sú určite, či majú celú to naozaj si myslím tým, že idú obrovské obojstranné propagandistické videá, tak teraz neviete, či máte veriť tomu ukrajinskému propagandistickému, teda, že ešte ju nemajú, alebo tomu ruskému, že už ju majú. Áno. No ale už z viacerých zdrojov som to tak nejak spriemeroval, tak už sú 12 kilometrov zo Slaviansku tí Rusi. 12 kilometrov, to je fakt blízko. To už je. Ja si myslím, že v tom Slaviansku máte nad hlavou prieskumné drony, Geran drony, kadečo tam, už je to fakt, že blízko. Takže momentálne tí Rusi sa veľmi sústreďujú na ten Donbas a ten Slaviansk, Kramatorsk, lebo to sú také dve posledné bázy, military base, také obranné pevnosti, to je to slovíčko, čo som hľadal. No len za tými pevnosťami už potom nič nie je, takže tam bol vybudovaný od 2014, Ukrajinci budovali taký obranný pás, ktorý išiel samozrejme presne Slaviansk, Kramatorsk, Konstantinivka, Pokrovsk a dole. No ale
pokiaľ to tí Rusi preletia ten pás, tak je problém, hej, že ten Slaviansk Kramatorsk môže trvať zase, ja neviem, pol roka, rok, ale potom už je veľmi ťažko, hej, dovtedy sa samozrejme všeličo môže stať, lebo dneska už neodhadnete, už predikovať niečo je veľmi ťažké, ale ja si myslím, že ten Slaviansk Kramatorsk to je v mojom ponímaní bitka o tieto dve mestá bude rozhodujúca v rámci ukrajinsko-ruského konfliktu. Tieto dve mestá. No a samozrejme, potom ten juh je dôležitý, lebo ako to ustoja tí Rusi na tom Kryme, keďže tam nemajú zásobovanie, to je veľmi ťažko, hej, keď vám nechodí ropa, plyn, nemáte tam, armáda nemá dostatočne, ja neviem, prísun munície, takže ten Krym bude veľmi problémový a potom samozrejme tá Odesa. Hej. Lebo pokiaľ by Rusi odrezali Odesu, alebo teda celkovo Ukrajinu od mora, tak finálna mapa Ukrajiny môže byť veľmi cvrknutá v budúcnosti. Hej. Predstavte, že najväčšie zdroje príjmu, najväčšie idú cez ten port a tým, že Rusi ho akože neustále bombardujú a keď ho zničia, hej, tam máte tie doky, tam máte tie žeriavy, tam máte proste tú technológiu, tam máte tie sklady, tam máte možno, ja neviem, sklady paliva, sklady munície, kade čoho, tak keď tam nahádžu tie fabky, tak akože znovu postaviť ten prístav môže trvať roky. Hej. A samozrejme ešte je otázne, že kto ho bude držať v rukách, lebo samozrejme tam môže prísť aj pozemná invázia zo strany ruskej armády. Hej. Čiže veľmi ťažko, teraz si myslím ja, že buď príde niečo veľké, alebo momentálne sa tá situácia láme. Že teraz je to vyslovene, že kto z koho. Hej. Keďže Rusi už pridali, a myslím si, že Rusi sú aj dosť akože nasratí, aj za tie distribučné centra, to Wildberries, aj za tie všetky rafinérie, tak ja si myslím, že Rusom nezostáva nič iné, iba pridať. To, pokiaľ chcú ustáť, ako to vedenie, ja by som povedal, že Putinov kabinet, pokiaľ to chce ustáť, tak musí ukázať tým ľuďom výsledky. Áno. A tie výsledky môžu prísť jedine, že skutočne pridá. Takže aby som to dal do súvisu, preto sa niečo deje, lebo neviem, či ste zachytili, ale stretol sa Rubio s Lavrovom v Manile včera. Áno. A média nic. Toto stretnutie, ako naozaj som sa snažil tiež prísť k nejakému koreňu veci, o čom bolo, ale nedali vôbec výstup. Ten výstup je akože tak stručný, dokonca sa bavili, myslím, len pol hodinu, ale čo mám informácie, samozrejme je ťažko odhadnúť, ktoré sú tie úplne že pravdivé, tak toto stretnutie vyvolali Američania. Američania sa urgentne chceli stretnúť a také výstupy, ktoré som nejak akože naštudoval, tak Lavrov vôbec nebol príjemný a Lavrov prišiel s červenými čiarami a čo bola akože alfa omega, ktoré červené čiary Lavrov povedal Rubiovi, je dodávky zbraní Ukrajine. Áno. Pokiaľ sa nezastavia americké dodávky zbraní Ukrajine, tak Rusi sa nemajú o čem baviť. Tak by som po ľudsky o čem baviť. Samozrejme, boli tam aj nejaké témy Irán, boli aj nejaké témy spolupráce, dokonca nejaký kozmický, neviem čo. Jo, oni teďkon na tu jednu vesmírnou stanici, nevím, jestli ty jsi to zaregistroval, já jsem se o tom bavil minulý týden s panem inženýrem Števcem, tak ta spolupráce v rámci tedy těch vesmírných stanic tak pokračuje. Tam letěli tuším 2 Rusové, 1 Američan. No ale teraz dám zase taký môj malý postreh, vždycky si dovolím také niečo svoje. Určite. Ale predstavte si, poslucháči, že
Lavrov povedal Rubiovi, aby nedodávali zbranie Ukrajine. Musíme sa fixovať na túto tému. A dnes som počul v rádiu, alebo proste, že americká CIA má podozrenie, že Irán sa veľmi presne triafá do nejakých amerických základní. Áno. A že investigatívne vyšetrujú, či im v tom nepomáhajú Rusi. A teraz to preložím do takého jednoduchého jazyka. Tak to, že Američania dodávajú zbrane Ukrajine a Ukrajina s nimi strieľa na Rusko a myslím si dokonca, že aj nejaké tie navigačné satelitné podpory dávajú Američania. Oni môžu. Čiže nikto nemusí ruská tajná služba vyšetrovať, že či náhodou v tom nie sú západy. Oni môžu. Ale keď sa Irán presne triafá, tak Rusi nemôžu. Tak ako... Toto není, že dvojaký meter, to je dvojaký kilometer. Áno. No ale tí Iránci sa skutočne, že triafajú veľmi presne, že v Riade bola bunka CIA dokonca schovaná niekde na ambasáde. Na ambasáde. A že čo sa stalo? Že prileteli špeciálne upravené 2 iránske drony. Ten prvý dron prerazil plášť tej CIA miestnosti, vytvoril akoby dieru a ten druhý dron vošiel, no a všetko rozbil. No ale títo CIA-ci sú teraz akože mega naštvaní, lebo niekoľko takýchto cieľov tí Iránci trafili a samozrejme na to už musíš mať sofistikované navádzanie, sofistikované podporu zdroje, drony, technológie. No a už teda ako podozrievajú tých Rusov. No ale veď, keď my môžeme, tak aj vy môžete, tak ako snáď, teda tak vy prestaňte. A teraz prídem k tomu Lavrovovi, hej? Áno. Ten povedal Rubiovi, nedodávajte zbrane Ukrajine. Hej? A mne to trošku príde, že to bola akoby ukážka tých Rusov, že keď vy budete dodávať Ukrajine, my budeme Iránu. A budú sa diať presne tieto veci, čo sa dneska stali v Riade. Hej? Plus tí Iránci trafili ešte nejaké ďalšie 2 bunky CIA v Iraku. Ale skutočne, že mali fantastické informácie a trafili sa, že presne. Čiže ty, keď tam roky buduješ proste v tej oblasti a Perského zálivu Iraku, tieto sofistikované technologické CIA základne, určite to mali nejaké satelity, obrazovky, počítače, proste odposluchy. A keď vám tam priletí takýto iránsky dron a vám to všetko rozbije, no tak je problém. Akoby strátite oči a uši. Takže a zrovna sa toto udialo v jeden deň, no tak mne to príde vyslovene demonštratívne, že ten Lavrov povedal na diplomatickej úrovni nedávajte tie zbrane tej Ukrajine a na technickej úrovni ukázal, že čo sa im môže diať. Áno. Takže mieša sa to krásne a ja si myslím, že ide zmena, lebo ten Anchorage, čo sa stretli na Aliaške, Putin s Trumpom, tak to sa tak volá, že duch Anchorage. Áno. A vyzerá to, ako by sa tam na niečom dohodli, ale dnes to vyzerá, že tí Američania to nedodržali. Ja už sa trošku tým Rusom aj čudujem, lebo im vždy všetci všetko nasľubujú, hej, nebude sa rozširovať NATO, bum, 4 fázy rozšírenia. Nebudú Minské dohody, zase im to nedodržali. Zase proste vždycky tých Rusov im to nasľubujú, Gorbačovovi, kadekomu, všetko a nikdy to nedodržia. A teraz to vyzerá už ďalší krát, že im slúbili, alebo Putinovi, že to v tom Anchorage niečo slúbili a už nie. Už to podľa mňa neplatí a tak sa tak hovorí, že ten duch Anchorage už akoby vypršal a ideme od znova. A to od znova bol podľa mňa štart a ten štart bol stretnutie Lavrova s tým Rubiom. Oni si tam podľa mňa dali nejaké nové tézy, ale Lavrov už asi bez rukavičiek. Že a buď ideme takto, alebo ideme takto. A to sa my nedozvieme, samozrejme. Áno. Lebo tie výstupy sú veľmi... To je za oponou.
To uvidíme len, čo sa začne diať. Hej, samozrejme. Takže geopoliticky to vrie. Podľa mňa už je ten tlakový hrniec fakt, že natlakovaný na 180 stupňov. A ešte keď si všimneš, všetko toto nastalo po tej Ankare. Áno. Čiže tá Ankara môže byť akoby spúšťač. Teraz je informačné embargo, lebo novinári nemajú čo písať. K tým informáciám sa kvázi nedostaneš. Alebo len tak ako okrajovo, alebo fakt musíš trošku aj dať nejaký do toho vlastný úsudok. A skutočne, že uvidíme, lebo teraz sa bude diať. Niečo sa bude diať. A môj teda odhad je, že teda Rusi pritlačia na tej Ukrajine, ale že krát 3. Hej. Dokonca som niekde postrehol, že už chcú v Rusku robiť nejakú takú menšiu mobilizáciu, 380 000 odvodencov, hej. A 380 000 je akože skutočne veľké číslo, hej, keď momentálne myslím, že Rusi majú na celom fronte okolo 700 000, tak to je ďalšia jak polovica frontu. Na Ukrajine tam už nemajú koho mobilizovať, myslím, že všetci ste videli tie katastrofické videá, ako kradnú ľudí. Neustále. Ja to ani neviem okomentovať. Ja to fakt neviem ani, to je krádež ľudí, to je neuveriteľné. Som čítal o tom, že tam ich potom ešte bijú, mučia, ťahajú za štvorkolkami, proste odvádzajú priamo na front. No to ani Ja už to radšej nečítam, lebo tam sa stratila, tam to už je, to není ani, že z ľudskosť tadiaľ ani nešla. Hej? Ne. Čiže na Ukrajine nie je už koho veľmi mobilizovať, no ale tá mobilizácia to je veľmi ťažká téma aj v Rusku, lebo tie nálady v spoločnosti to je taký pufrovací systém, hej? Že keď máte veľmi zlé nálady, tak tá vláda potom stráca podporu, už sa ťažšie koná, ťažšie sa pracuje, ťažšie sa už aj tvorí tá propaganda, lebo už keď tí ľudia prestanú veriť, tak už potom môžeš natočiť akékoľvek videjka a už ti ho nikto neuverí. Áno. Takže veď teraz to Zelenský pocítil sám, veď on už tie protesty, čo boli, tak za toho Fedorova, no tak to bolo možno zo 40%, nie že za Fedora, a proti Zelenskému. Čiže jemu už sa podľa mňa tá stolička celkom trasie, samozrejme tam neboli voľby, on nadsluhuje ako kvázi prezident, neviem, už roky, to už sú 2-3 roky či koľko, čiže tam tá situácia na tej Ukrajine tiež nie je zrovna jednoduchá. Áno. A tí ľudia už tiež nie sú veľmi spokojní, no a teraz ešte keď ich Rusi odstrihnú od tých peňazí, tak od toho vývozu, tak to môže nastať akoby aj občianska vojna. To môže mať všelijaký koniec, hej? Ale aj v Rusku, aj na Ukrajine. To akože já tě, Martine, já tě teďkon zastavím, ty si řekl hrozně důležitou myšlenku, protože já jsem před rokem právě se ke mně dostala informace, že to je jeden ze záměrů Ruské federace právě počkat na to, až vypukne na Ukrajině občanská válka. Proto oni neudělali v té době, tedy před rokem, žádný velký akce na té Ukrajině, ale prostě vedou tu operaci tak, jak to vidíme, sem tam, s tím, že oni prostě trpělivě vyčkávají právě na ten moment, kdy ti Ukrajinci se sami zvednou a bude tam jaksi nepokoje, občanská válka. Myslíš, že by takováhle téze byla reálna nebo byla postavená na reálném základě? Vieš čo? Ja mám teda tie čísla a toto je veľmi ťažké urobiť na Ukrajine. Nemyslím si, že je to úplne realistické, lebo odpoviem. 1 000 000 mužov majú na fronte. Ukrajinci. Ďalších niekoľko 100 000 sa schováva po chatkách. To mi povedal priamo Ukrajinec, som sa bavil s Ukrajincom na Slovensku.
normálne niekoľko 100 000 ukrajinských mužov, ktorí sú schovaní v pivniciach, v bytoch, že 2 roky nevychádzajú na ulicu, aby ich to TCK neunieslo. Sú tam vlastne ženy, sú tam starí ľudia, tak kto by bol tá občianska vojna? Na jednej strane armáda, ktorá nemôže si dovoliť teraz nejaké vnútorné povstanie, lebo stráži front. Čiže oni nemôže si Zelenský odvolať teraz 200 000 vojakov na potlačenie nejakej občianskej vojny. Ale na druhej strane, kto by bol tá občianská vojna? Veď z tých Ukrajincov posledné sčítanie, čo som niekde čítal, bolo, že 20 miliónov. Hej? No, to pekne kleslo. No, tí, čo sú utečení v Európe, tí povstávať nebudú. Tí ďalšie milióny sú utečení v Rusku. To je číslo, ktoré nikde sa nespomína. Áno. A veľmi neradi to uverejňujú v mainstreame, ale niekoľko miliónov Ukrajincov je v Rusku utečených. Čiže dokonca si myslím, že najviac zo všetkých štátov je v Rusku konkrétne. Potom, čo sú Ukrajinci kadekde v Európe, v Poľsku, na Slovensku, tak tí určite povstávať nebudú. A tí, čo sú na Ukrajine, no tak tí sú akoby, no, keď je schovaný niekde v nejakej pivnici a vydržal to 2 roky, tak on už nepôjde do povstania. On už radšej vydrží ešte pol roka a bude sa modliť, že teda už to nejako sa skončí. Hej? Takže nemyslím si, toto asi neprejde. A na Ukrajine je veľmi silná aj taká, že tajná polícia, tá SBU. Áno. Teraz je tam polícia, je tam tá armáda, sú tam tí TCK, čiže tieto silové zložky, ktoré tam sú veľmi početné a tie zrovna majú v rukách tá banková, ten Zelenský a ten jeho okruh. Čiže pokiaľ, to je moja analýza, hej, ja sa môžem myliť, ale moja analýza je, že toto skôr nie. Dobre. Naopak som čítal, že to, že Rusi tak pomaly postupujú, mi to prišlo až skoro nerealistické, ale keď sa nad tým hĺbšie zamyslíš, tak aj to má logiku, že tí Rusi sa snažia vyčerpať zbraňami ako Ukrajinu, tak aj ukrajinských donorov, to znamená Európu, Ameriku. Čiže oni kvázi pomaly postupujú, ale tie zbrane sa míňajú tým Ukrajincom a Európe už úplne. A teraz veľa článkov som čítal o tom, že už sa míňajú dokonca aj Amerike. Áno. Amerika tým, že začala v Iráne tú svoju vlastnú, nazvime to operáciu alebo vojnu proti Iránu, tak tam už presakujú na povrch informácie, že oni nemajú zbrane. Američania majú prázdne sklady alebo tesne pred vyprázdnením. Áno. No a Rusi, tí naopak, počas týchto 4-5 rokov, čo už teda ako bojujú, tak oni prestávali vlastnú ekonomiku na vojnovú ekonomiku. Čiže tí Rusi produkujú. To som čítal, že oni vyprodukujú ročne viac munície ako celá Európa aj s Amerikou dokopy. Hej? Čiže Rusi ako kvázi muníciu majú. A teraz ešte si samozrejme povedzme, že z čoho sa vyrába munícia. Hej? Tak to sú suroviny presne, ktoré Rusi majú a Európa ich nemá. Čiže vy keď chcete tú muníciu vyrábať, tak vy musíte mať na to tie, ja neviem, z čoho sa to presne robí, ja neviem, nejaké hnojivá, či amoniak, či ja neviem, teraz nie je to moja téma, ale Európa to nemá, alebo to má nejak obmedzenom množstve. No Rusi to také nerastné bohatstvo, že oni si navyrábajú tých výbušnín, koľko budú len chcieť. Hej. Čiže tí Rusi postupovali vraj, to je téza, postupovali tak plíživo trochu kvôli tomu, že chceli vyčerpať muníciu a zbraňové systémy Ukrajiny a aj Európy. Áno, tak samozrejme. Vlastne, keď Európa stále futruje tú Ukrajinu zbraňami, tak niekde ich zobrať musí. Tak najnovšie, toto som nepochopil, keď mi niekto vysvetlí, prečo Európa platí Amerike za zbrane, ktoré darúvame Ukrajine. To je pre mňa nonsens. No to je ten projekt PURL, který se v té Ankaře domlouval, mimo jiné, a který... To je tých 80 ďalších miliard, sa mi zdá, že? No to je hlavně to financování NATO, vlastně spojený s podporou Ukrajiny a nejde o nic jiného, než o závazky nakupovat zbraně u Američanů.
Jo, to je celý jádro, celý tyhletý dohody. Babiš ten řekl, že to zaplatí jednorázově jenom a že víc už ne, protože to uzavřela ještě za minulýho období Fialova vláda. No ale někteří se k tomu připojili, že to budou prostě soustavně jaksi hradit a platit. Tak samozrejme všetky tie peniaze, poslucháči, to sú peniaze daňových poplatníkov. To nie sú ich peniaze. Oni za naše prachy idú kupovať nejaké nezmyselné munície a zbranie pre Ukrajinu, ktoré aj tak sa tam, tí Rusi to tam rozdrbú s prepáčením. Hej, to tam sa všetko, to je jednosmerka, to tam príde a už to tam nie je. Zas to tam príde, zas to tam. Áno. Čiže toto je tá vyčerpávajúca vojna, či ako sa to volá. Tak. Kto dlhšie vydrží ten tlak. No ale, to je to, co já jsem, Martine, se chtěl zeptat už před přestávkou nakonec, jestli se skutečně jedná tak, jak se před lety, když začal ten konflikt na Ukrajině, jestli se skutečně jedná teď už jednoznačně o válku vyčerpávající. No a ty jsi na to odpověděl. No to je určite, že vyčerpávajúca, ale ja by som jej dal ešte druhý názov. Tá vojna sa normálne zmenila na vojnu dronovú. Áno. Toto je vojna dronová, vojna technológií a musím uznať, že tí Ukrajinci sú v tom tiež dobrí. Ako skutočne sú inovatívni, ak sú takej by som povedal, predsa ich je 20 miliónov, tých Rusov je 140 miliónov, ale čo sa týka tej dronovej vojny, je to jak mačka s myšou, hej. Rusi vymysleli tie optické vlákna, potom sa Ukrajinci vymysleli nejaké rušičky, teraz majú Rusi tie nové interceptory. Interceptory sú také protidrony, hej, ktoré likvidujú tie šahidy, alebo tie gerany. A tí Ukrajinci napríklad teraz vymysleli, mňa to baví celkom, som to čítal, že mali nejaký interceptor, ktorý vedel dohoniť ten šahid. Ale už keď dali Rusi ten geran, tak už to nevedel dohoniť ten, lebo nemal tú rýchlosť. Tak tí Ukrajinci normálne vymysleli, že nejaká chemická zložka v prvej fáze štartu toho interceptoru ho tak rozbehne, že dobehne ten Geran 4, hej. Čiže zase toto je vojna peňazí. Keď váš interceptor, ktorý stojí $5,000, zlikviduje šahid, ktorý stojí $30,000, no tak super, nie? Alebo keď raketa PAC-3, ktorá stojí 3 milióny, zostrelí Geran 4, ktorý stojí aj 50,000, no tak tiež super, hej? Čiže toto je čiste o tom, kto vyrába lacnejšie, kto sa triafa lacnejšie a kto demoluje viac. No to je celé. Ale títo Ukrajinci tiež majú akože hlavy, majú tam také všelijaké firmy, tak zase z tých peňazí, čo Ukrajina im dáva, aj NATO, aj všetci, tak niekde zase tie peniaze musia aspoň časť z nich skončiť, hej, nemôžu všetky len rozkradnúť. Tak práve možno to dávajú do tejto dronovej technológie. No ale dneska som čítal taký článok, samozrejme môže byť propagandistický, vopred upozorňujem, že dnes robili, alebo včera Ukrajinci nejakú výstavu dronov pri Kieve. Tá výstava sa volala, že armáda a na lístku bolo, že tajné. Hej? Akože tajné. No a Rusi tam trafili presne 6 mŕtvych a rozbili to tam celé aj s tými najväčšími dronovými odborníkmi, aj s tou technológiou, ktorá tam vystavovala. Že trefa do čierneho, že presne tam, kde oni akože vystavovali, tak presne tamto tí Rusi trafili. A samozrejme ten článok môže byť propagandist. Už dnes neviete. Dneska chcem posluchačom povedať, že fakt skutočne už tie zdroje sa rozplynuli a musíte si prečítať aj A, aj B a vlastnou nejakou takou zdravým rozumom, zdravou úvahou z toho vyselektovať, že čo by teda ako mala byť taká tá skutočná pravda. Hej. Čiže nie len vojna únavná alebo vyčerpávajúca, ale ešte aj vojna dronová, lebo skutočne napríklad ten Krym Ukrajinci takmer dobili len dronmi. Hej. Oni aj tú čiernomorskú flotilu Rusku vyhnali a zničili dronmi.
Hej, čiže oni nemajú flotilu, ale takmer zničili celú ruskú čiernomorskú flotilu len dronmi. Takže ja si myslím, že momentálne kto je v dronoch technologický okrok vpredu, ten víťazí. My se k tomu, Martine, dostaneme určitě v druhé části pořadu, ale máme po 8 hodině, takže si dáme 15-minutovou přestávku a já se k těm dronům ještě vrátím, protože to je zásadní téma týkající se ukrajinsko-ruského konfliktu. No a vy můžete Martinovi posílat samozřejmě SMS-kami dotazy. Pokud na něj máte nějaký dotazy, už tady jsou a k těm se po přestávce taky dostaneme. Takže Martine, za 15 minut opět na viděnou s tebou a naslyšenou a s vámi, vážení a milí posluchači, naslyšenou. Když jsi malej, pořád měněj plíny a říkaj, že s nočníkem to bude jiný. A když ti dáme malý stupátko, zvládneš i záchod, milé děťátko. Tu štičku pěkně do pravý ruky, napravo holčičky, nalevo kluky. Chodí se vlevo, jezdí vpravo, už si to zvládnul. Bravo, bravo! No tak já to teda beru, přestanu jezdit proti směru a budu sedět s rukama za zády, aby mě přešly blbý nápady. Špičky od sebe, paty k sobě, říkali mě a říkali i tobě. Vidličku do levý, nůž do pravý, kouzit je nezdravý, mýko je zdravý. Tkaničku na kličku, na hrnec po kličku, poslouchej maminku, poslouchej babičku, poslouchej pančelku, poslouchej šéfíka, zapiš si za uši, že se neříká 6 ráno do práce, pod mě a po kolenou a za to 14 dní v roce dovolenou a pak až se stárneš, tak ti dovolí, aby ses odbelhal domů oholi. To ovšem jen v tom ideálním případě, jestliže neskončíš chycem v armádě. Můj děda padl na Ukrajině a pradědeček v Hercegovině. Oba nosili domů jedničky a měli zavázaný tkaničky. A nebylo jim ani 30 let, jeden měl šavli, druhej kulomet. Jestli vám tohle jako poenta nestačí, počkejte, kam vás vaše ano dotlačí. Když jsi malej, pořád ti měněj plíny a říkaj, že s nočníkem to bude jiný. A když ti dáme malý stupátko, zvládneš i záchod, milé děťátko. Puštičku pěkně do pravý ruky, napravo holčičky, nalevo kluky. Chodí se vlevo, jezdí vpravo, už si to zvládnul. Bravo, bravo! No tak já to teda beru, přestanu jezdit proti směru a budu sedět s rukama za zády, aby mě přešly blbý nápady. Špičky od sebe, paty k sobě, říkali mě a říkali i tobě. Vidličku do levý, nůž do pravý, kouzit je nezdravý, mýko je zdravý. Tkaničku na kličku, na hrnec po kličku, poslouchej maminku, poslouchej babičku, poslouchej pančelku, poslouchej šéfíka, zapiš si za uši, že se neříká 6 ráno do práce, pod mě a po kolenou a za to 14 dní v roce dovolenou a pak až se stárneš, tak ti dovolí, aby ses odbelhal domů oholi. To ovšem jen v tom ideálním případě, jestliže neskončíš chycem v armádě. Můj děda padl na Ukrajině a pradědeček v Hercegovině. Oba nosili domů jedničky a měli zavázaný tkaničky. A nebylo jim ani 30 let, jeden měl šavli, druhej kulomet. Jestli vám tohle jako poenta nestačí, počkejte, kam vás vaše ano dotlačí.
stojíme. V pevné a nezlomné důvěře, v konečné vítězství práva nad násilím a svobody nad porobou. Zůstaneme tam, kde jsme stanuli. Věrni v boji, věrni v utrpení, věrni až do hrobu. Vytrváme, až pozdravíme samostatnost národa svého. Do Turecka hájit české zájmy. Někdo si chce nacpat vrecka, to je ale tajný. Péťa už má plnou pusu tureckýho medu. Veze sebou i svou husu a chtějí sedět vpředu. Vpředu, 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 v tureckým sedu. Rysy mám jako z ledu, já to jinak nedovedu. V Turecku je bezpečnějc než v Německu, tak se tam sešlo na to a počítá se zlato. Na co? Na NATO. Na NATO. Na NATO. Aby bylo vysmáto a bohato. Celá česká elita už leze do letadla. Strachem oči nezamhouřím, co kdyby nám spadla. Nesedejte si tam šici, macinko, leď cesnou. Zabloudíte ve vánici a pak všichni zesnou. Nebo u Bosporu vcucne to do motoru. Třeba ptáka Doda a to by byla škoda. V Turecku je bezpečnějc než v Německu, tak se tam sešlo na to a počítá se zlato. Na co? Na NATO. Na NATO. Na NATO. Aby bylo vysmáto a bohato. Možná, že je výhoda dobře vidět na Doda, jelikož je vpředu hubu plnou medu. Rysy jako z ledu, v tureckým sedu. Nikdo mě tu nechtěl, ale hele, stejně jedu. Na NATO, na NATO, na NATO, na NATO, aby bylo vysmáto a bohato. Pomyslná je to čára a na mapách často mění tvar. Z hlediska dějin se pak často stává, že vnímána je jako dar. Není to tak strašně dávno, co se čára stala oponou.
otočilo se tu ráhno a ti, co překročí, tak zahynou. Byla to pak velká sláva, ploty bořily se s odvahou, se západním světem vznikla brána a z kolen stáli jsme už na nohou. Otevřená jsou teď vrátka, kdo chce dovnitř, může taky ven. Z písmen EU zbyla jenom zkratka a stát za státem je tak popraven. Za svou krajinu zem a rodinu, prosím svatý, ať identitu neztratím. Bůh mě ochraňuj, ten chvíli zločinu, často zlatý. Zemi české nikdo nesplatí. Vydávám předběžný rozhodnutí, že na mě nebude spolehnutí. Jestli si proti, tak dej to k soudu. Jsem totiž kámoškou všech těch joudů. S jedním jsem chodila do školičky a s druhým plácala bábovičky. Třetí mě miloval, čtvrtý měl pech, že jsem ho viděla na záletech. Pozítří například rozhodnu se, že se chci obnažit v autobuse. Pasažéři budou na krknutí, jenže mám předběžný rozhodnutí. Jestli si myslíš, že nejsem OK, tak na mě nezírej, jinam koukej. Chodím si obutá, neobutá, jsem k tomu předběžně rozhodnutá. Jsem k tomu předběžně rozhodnutá. Potom se rozhodnu lidi mlátit, pak zase v hospodě nezaplatit, že jsem je okradla a jsem krutá. Jsem jenom předběžně rozhodnutá. Neplatit daně, jezdit bez helmy, ze zoo vypustit všechny šelmy. Všechno mi prochází bez mrknutí, mám na to předběžný rozhodnutí. V ústavu rozhodl ústavní soud, dali mi kazajku, nejde se hnout. Zůstala jsem jako opařená, jak rychle mi byla opatřená. Vydávám předběžný rozhodnutí, že na mě nebude spolehnutí. Jestli si proti, tak dej to k soudu, jsem totiž kámoškou všech těch joudů.
Vážení a milí posluchači, máme po přestávce. Já vás ještě jednou vítám při poslechu a sledování našeho dnešního pořadu Pozvání přijal. Vítám i mého dnešního hosta Martina Benka. Martine, ahoj, i tobě. Krásný večer prajem. Martine, my jsme skončili naše povídání konfliktem na Ukrajině a budeme teď pokračovat dále. Skončili jsme tématem týkajícím se dronů, to je téma, který je teď ožehavý a hodně diskutovaný, protože například Evropská komise nebo Evropská unie, oni píšou vždycky Evropská unie, ale víme, že to je Evropská komise, tak jak si dohodla s Ukrajinou společnou výrobu a distribuci dronů pro Ukrajinu. Já se tě chci, ještě jenom doplním, že tahleta iniciativa už probíhá od začátku tohoto roku třeba v Německu. Ty jsi hovořil o tom, že Ukrajinci mají ty technologie, co se týče dronů, na velmi dobré úrovni. Je to pravda, nicméně náš odborník, inženýr Štefec, tak řekl, že oni, ti Ukrajinci, toho zas až tak moc nevyrobí na té Ukrajině, že tam se to spíš montuje ze součástek, které jsou tam z různých směrů importovány. Co ty víš o té produkci a výrobě dronů právě na té Ukrajině? No, ja som čítal som, že napríklad Rusi rozobrali to flamingo, nejak proste trosky toho flaminga. To nie je dron, to je tá ich, myslím, balistická raketa ukrajinská. No a celé vnútro bolo z Veľkej Británie. Hej. Čiže tu máš odpoveď, nejakú proste Storm Shadow zabalili do ukrajinského obalu a začali s tým strieľať po Moskve. Hej. Drony, to som napríklad zachytil, že je firma aj na Slovensku, niekde na východnom Slovensku, ktorá vyrába tieto drony. Určené pre Ukrajinu. Hej. No a otázkou teraz je, dokedy tí Rusi budú čakať, kým sa nerozhodnú, aby tieto fabriky napadli. Áno. Pokiaľ sa v tej fabrike vyrábajú drony, ktoré zabíjajú ruských vojakov a ruských občanov, tak tí Rusi sa môžu jedného krásneho dňa rozhodnúť, že tú fabriku vymažú. Hej. Samozrejme, my všetci to nechceme. Ja nechcem, aby na východné Slovensko letela nejaká bomba. Len to už nie je na nás. To už je na rozhodnutí nejakého vojenského špecialistu v Rusku, respektíve na rozhodnutí nejakého velenia armády ruskej. Tam nejaký Gerasimov sa rozhodne, že teda to demonštratívne hodí. A my sa stále teraz spoliehame na nejaký článok 5 NATO, neviem čo, že ako nás všetci pôjdu zachraňovať, no nepôjdu nás zachraňovať. Hej, čiže kto si to zoberie na triko? Hej, čo keď to tí Rusi urobia nejak sofistikovane, čo keď tieto fabriky, veď oni, nebojte sa, majú veľmi dobrú tajnú službu a ja si osobne myslím, že oni už majú dokumentované, kde sa tieto fabriky nachádzajú. Tak čo keď sa tam niečo stane, jak u vás vo Vrbieticích, hej? Bude sa to vyšetrovať jedno s druhým, ale fabrika nebude, hej? Čiže táto podpora je jednoznačná a ja si osobne myslím, že keď takéto niečo sa stane, tak určite sa to stane niekde v Lotyšsko, Estonsko, Litva, hej? Že to sú 3 štáty, ktoré sú také najviac protiruské, vyslovene rusofóbne. A odtiaľ určite sú aj podľa mňa nejaké tie meniče, sú tam nastavené, odtiaľ možno potajme aj nejaké droníky lietajú. Ale tí Rusi to vidia, to zase nemyslíme, že oni sú slepí, hluchí, hej. Len uvidíme, dokedy budeme my, Európska únia, šponovať tú šnúru, kým sa teda niečo nestane, hej. Takže tí Ukrajinci, v prvej časti som povedal, že v tej dronovej vojne sú fakt dobrí,
Dokonca som niekde postrehol, že oni už vyvážajú drony. Oni normálne exportujú drony, hej. Podľa mňa najmä teraz minimálne potichu do Perského zálivu, lebo tam akože tie kráľovstvá sú bohaté, tie radi zaplatia, Američania ich nejak extra nechránia, už nemajú ani čím, ani ako, lebo tí Irančania vymazali všetky vojenské americké základne z celého Perského zálivu. Proste tie sú, tam už sú mŕtvi, už to priznávajú samotní Američania. Prepáčte, že som tak akože preskočil do toho Perského zálivu, ale tam by som potom tiež na chvíľku sa chcel zdržať. Tam je to tiež veľmi zaujímavé teraz, lebo to je vlastne, to ide veľmi paralelne. To, čo sa deje na tej Ukrajine, tak to isté sa deje aj na tom území toho Perského zálivu. Hej? Áno. To je ako keby, že všetky zákonitosti, ktoré platia v mikrosvete, platia aj v makrosvete. Hej? Čiže to, čo sa deje na Ukrajine, tak momentálne veľmi podobné veci sa dejú aj v iránsko-americko-izraelskej vojne. Áno. Čiže ešte na chvíľku teda sa vrátim k tým dronom na Ukrajine. Oni už dokonca vyvážajú drony. Oni majú tie montážne dielne. Samozrejme, tie majú kade-tade po Ukrajine všelijako poschovávané. Minulé Rusi zbombardovali nejaký sklad nábytku a zrazu tam boli akože krídla od dronov. Hej, sklad nábytku. Že, čo to tí Rusi, zase nejaké civilné ciele, bum. A tí, čo sa tam nafilmovali v tých troskách, tak zrazu tam boli normálne za nimi krídla od dronov. Hej. Takže oni tie fabriky sú kade ako poschovávané, ale akože produkujú. Tí Ukrajinci, hovorím, oni za tú takisto sa učia rýchlo a naučili sa to robiť, aj majú tých dobrých dronových operátorov, špičkových, hej, veď tam im velí taký, volá sa, že Maďar Brovdy. No a tento poňal skutočne silno. Ten má vlastne na starosti všetky tie dronové jednotky a on dáva vyjadrenia aj k tomu Krymu a dosť také ako ostré vyjadrenia. Tento Maďar proste napísal, že ten Krym dobijú, že tam nebude žiadna cisterna, že všetko zničia, a dokonca dal také vyhlásenie, čo mi bolo celkom prekvapivé, že všetci sa ho stále pýtali, že prečo nie Krymský most, že veď na ten by sa mali sústrediť. To je taká najväčšia tepná, to je hlavne Putinová, úplne by som povedal také dieťa, ten Krymský most, hej, že to na ten je skutočne háklivý, na ten je akože veľmi citlivý. No a neviem, či to bolo propagandistická veta alebo reálna, ale Brovdy povedal, ten Maďar, že most nechávajú preto, aby mohli všetci Rusi z toho Krymu odísť. Že cesta von, že nech teda odídu. No, tak nemyslím si teda, že úplne sa to podarí, lebo teraz ten začiatok chytili. Oni vždycky majú také, akože celkom dobre, takticky sú na tom a strategicky celkom fajn, veď do toho Kurska vošli normálne, invázia do Ruska vtedy. Teraz zase akože z toho poloostrova krymského urobili takmer ostrov, hej, keďže tam nie sú žiadne možnosti príchodu a odchodu. Ale to je vždy začiatok. A naozaj, keď sledujete konanie Ruska, oni sú takí trošku ťažkopádni. Oni vždy, tá odveta príde trochu neskôr, ale vždy príde veľmi taká presná a adekvátna, dokonca by som bola veľmi ostrá odveta. Hej. Čiže od Rusov nikdy nečakajte nejaké unáhlené, také rýchlo. Proste oni im takto ten Krym pookúsavali, ako keby. No potom chvíľku mali Ukrajinci akože to víťazstvo také, že pozrite, čo sa nám podarilo, čo sme dokázali, že Krym nemá mosty, respektíve, že nedá sa na Krym doviesť žiadne palivo, toplivo. No ale chvíľku prešlo nejaký ten čas, 2-3 týždňa a zrazu tí Rusi udreli na Odesu. A udreli na tú Odesu takým útokom, že tá Odesa je v plameňoch. Tie proste prístavy, ako som v prvej časti hovoril, tie sú nefunkčné. Tie lode už tam nechcú vplávavať a odplávavať. Hej. Čiže oni trafili, síce Ukrajinci im napadli akoby Krym,
ale reakciou Ruska bolo, že oni im napadli peniaze. Hej. Takže tá reakcia Ruska, vždy treba na ňu počkať. To už čas mi ukázal, už odkedy sa venujem do hĺbky tej politike. Tí Rusi, oni reagujú veľmi presne, ale reagujú s odstupom. Áno. Čiže oni to vyhodnotia, zhodnotia, povedia si toto tam, no ale vždy, keď na tých Rusov tí Ukrajinci zaútočia a tešia sa, že fajn, vidíte, čo sme im vyparatili, len ja, keby som bol na ich mieste, tak potom už len čakám, no a teraz čo to príde, ako sa to vráti, čo nám zase vyparatia oni akoby naspäť, hej? Áno. Čiže len teraz budem zase úplne nad vecou, nad vecou, 2 štáty si likvidujú svoje ekonomiky. Veď to je taká hlúposť. To je najväčšia hlúposť. To je neuveriteľné. Áno. Akože normálne izolujte len tieto 2 štáty od okolitého sveta, predstavte si tú Ukrajinu, to Rusko a jedni si likvidujú druhým tú ekonomiku a tí druhý tým prvým. Ale likvidujú to akože drasticky. To nie je nejaké, ako to sú normálne, že 1/3 ropných rafinérií Rusom zničili, čo je neuveriteľné. My tu máme jeden Slovnaft v Bratislave, si neviem predstaviť, že by nám to vyhodili do vzduchu, hej? Hneď vedľa je OMV vo Viedni, bum, a druhý. Tak ja neviem, čo by sme tu robili, hej? A oni si to tam likvidujú, ako keby, že nič, hej? Proste je neuveriteľné, takže ja som absolútne proti, najviac proti. No ale... Martine, promiň, když mluvíš o těch ekonomických zájmech, tak Oděsa, přístavy, všichni víme, že Ukrajina, jeden z největších příjmů Ukrajiny byl vývoz například obilí. To teďko jaksi už není, ale na druhou stranu jsem zaznamenal zprávy, že Rusko má obrovskou produkci obilí, obrovskou, dokonce ne, že dokáže vyplnit ty mezery v té distribuci obilí, kterou měla Ukrajina, ale dokonce ji ještě navýšit. Nemyslí si, že z toho pohledu ekonomicky nakonec to pro Rusko v podstatě bude opět další výhra, podobně tak, jako ty předchozí takzvané sankce vydané na Rusko? Ešte, toto je veľmi, veľmi ťažká téma, ťažká skutočne, lebo aj tí Ukrajinci ničili Rusom nejaké prístavy tými dronmi. Áno. Čiže aj Rusi majú sťažený vývoz toho ich obilia. Čiže samozrejme nie je to možno v takom merítku, predsa to Rusko je obrovské, možno sa zvýšia náklady na transport, na prepravu, ale určite je možné, že tým, že zastavia vývoz ukrajinského obilia v zátvorke, ktoré je kontaminované, čiže to zátvorke, že to obilie to tam možno vyvážajú niekto do Afriky a do nejakých krajín tretieho sveta, kde nie sú nejakí hygienici alebo nejaké akože kontroly zloženia. Takže možno je tu aj ekonomická bitka o vývozných obchodných partnerov obilia. Hej, možno, že aj o to ide. Tá vojna, alebo tá vojenská operácia, ona má veľa následkov a veľa dôsledkov. Hej, čiže tu ide o vývoz ropy, o tie rafinérie. Rusi nakoniec musia dovážať benzín z Indie. Rusi musia dovážať benzín z Indie. Čiže si predstavte, poslucháči, že Rusi v čase, keď boli na Rusko najväčšie sankcie aj zo strany Spojených štátov, tak pod cenu predávali ropu Indii pod cenu. A teraz od tej istej Indie, ktorým tú ropu pod cenu predávali kvôli sankciám, tak od nich kupujú benzín, ktorý vlastne oni vyrafinovali z ich ropy. To sú neuveriteľné otočky. Táto doba, aká je dynamická, ako to letí vpred, ako sa mení každú sekundu niečo nové, tak to je neuveriteľné. Čiže ja tak nenápadne preskočím k tomu Iránu. Ne, lebo Martine, já tě zastavím, než se dostaneme k Iránu, protože já tě pak nechci přerušovat, tak jenom tady máš SMS-ku, já ti ji přečtu.
Dobrý večer Ano. z Havířova. Super, to bude informací dík. No a trocha legrace. Zahradil pronesl, že v prezidentských volbách 2028 by raději volil cvičenou opici než Pavla. Mějte se dobře a opatrujte se, chlapi. A posílá srdíčko. Tak jenom, než se dostaneme zase dostaneme k těm, řekněme, závažným věcem, tak jednu takovou SMS-ku příjemnou, milou od naší posluchačky z Havířova. Tým Iráncom, hej. Tak. Ešte taká horúca informácia, bol problém, teda hovoril si o tých sankciách, tak ja hneď okamžite, ako náhle padne slovo, tak mne sa otvorí ďalšia téma. Áno. Tak sa schváloval, myslím, už 21. v poradí sankčný balíček proti Rusku z Európskej únie. No a ukázala sa veľká nejednota, len to neprečítate si v mainstreame. Skutočne toto, čo vám teraz poviem, nájdete to na nete, ale nedostanete to z Markízy, ani z Jojky, ani z vašej nejakej tam novy. Minimálne 5 až 6 štátov po vzore kedysi Maďarska, lebo Maďari väčšinou a Slováci to robili, že keď sa podpisoval sankčný balíček, tak vždycky začali niečím vydierať, tí Slováci a tí Maďari. Že ho podpíšu, ale keď, tak najnovšie už neviem, či si všetkých zapamätám, ale minimálne Rakúšanov si pamätám. Predstavte, že Rakúšania nechceli podpísať tento sankčný balíček, lebo Raiffeisenbank. Aha. Rakúska Raiffeisenbank má nejaké aktíva a už im to v Rakúsku robí straty. Už začínajú sa prebudzať tie európske štáty a už nechcú len tak navoľno tie sankcie, poďme všetko robiť zle Rusom a budeme trpieť. Už nechcú trpieť. Už keď sa ich to ekonomicky týka, ako Rakúsko Raiffeisenbank, tak už dvihli prst a nie, my nepodpíšeme ten sankčný balíček, alebo nám toto uvoľnite, tu nám dajte nejaké kompenzácie, hej. Áno. Teraz, to boli Rakúšania, že Raiffeisenbank, hej. Potom tam boli, myslím, Gréci, tí do poslednej chvíle vyhrážali sa, že nepodpíšu tento sankčný balíček kvôli transportu ruského LNG. Ale aj to je v zátvorke. Transport LNG gréckymi, myslím, tankermi má ako majiteľ tých tankerov je nejaký grécky miliardár, ktorý má vplyv na grécku vládu a ten si postavil na zadné, že buď mi to vybavíte, alebo. Jo. Čiže normálne v tom sankčnom 21. balíku je výnimka. Normálne tí Gréci si vykopali výnimku na tento LNG pre tohto miliardára gréckeho a jeho tankery. Hej. Čiže ja si myslím, že to sú prvé lastovičky, kedy samozrejme aj Taliani, asi 5 alebo 6 štátov už akože sa stavia na zadné a už si uvedomujú, že tie sankcie proti Rusku im škodia. Už to zistili, že tak keď nám to škodí, tak nebudeme zase podpisovať nejaké bianko šeky, hej. Takže, ale vraj ho schválili, sa mi zdá, že dneska alebo kedy, že bol schválený tento sankčný balíček. Ale toto sú podľa mňa prvé lastovičky, že už 22. sankčný balíček už nie 5 sa zdvihnú, ale 10 a už teda toto bude možno, že už ani ďalší nebude. Hej. Takže čo sa týka sankcií, takže Gréci, Rakúšania, už také štáty sa ozývajú, ktoré by ste nečakali, hej, že nejakí Rakúšania, nikdy v živote som nečítal, že by Rakúšania sa stávali na zadné proti Európskej únii, hej, a zrazu bum, ich Raiffeisenbank už má nejaké straty, no tak nie. Tak ideme už aj, vyhajú sa už aj oni na odpor. No takže, dobre. Ináč ďakujem za SMS-ku od posluchača. Bola vtipná. Áno, posluchačka Hanka. Tak, Martine, my přejdeme teď na Blízký východ, protože tam je ta situace taky velmi špatná. My samozřejmě
Podle posledních zpráv víme, že se do toho zapojili teď hodně Hutijové, kteří jsou jaksi spřáteleni s Iránem, že tam odpalují tankery. Donald Trump několikrát prohlásil, že má Hormuz pod kontrolou, pak zase, že nemá, pak zase, že chce za bezpečný průplav 20%, pak to hned zase odvolal. Ty informace, které odtamtud přicházejí, jsou ještě více, řekněme, takový netransparentní než z té Ukrajiny. Nicméně ke mně se dostala teď dneska jedna velmi zajímavá informace, co provedli Američani. Americká vláda údajně tedy měla dnes vydat prohlášení s varováním pro všechny americké občany na celém Blízkém a Středním východě, aby byli připraveni k rychlý a okamžitý evakuaci, protože se chystá tedy na víkend, to znamená sobota, neděle, tak se chystá nějaká velká akce proti Iránu. To už jsou teď jenom spekulace, spekuluje se o tom, že Donald Trump v takovém tom duchu, který on pronesl a na který si všichni určitě pamatujeme, že vyhladí celou civilizaci, takže se právě bude schylovat opravdu k něčemu hodně velkému, co se týče Iránu. A já se tě chci zeptat, jestli ty si zaregistroval nějaké informace teďkon vůbec celkově o té situaci tam, protože, jak říkám, ty informace jsou opravdu velice jaksi i rozporuplné. Vieš čo, teraz to tam eskaluje obrovsky. To je tá paralela, ktorú som v úvode hovoril o Ukrajine. Veľmi to tam eskaluje, lebo samozrejme mali to prímerie skončilo a teraz už nejakých 11 dní alebo 12 dní už Američania bombardujú ciele v Iráne. Už sa zamerali na mosty, dokonca Trump niečo vyhlásil, že za každú trafenú loď v Hormuzskom prielive on zničí nejaký most v Iráne. Akože vendeta alebo odveta. Áno. Nejakí iránsky vojenskí generáli zase ohlásili, že dali 3 dní Amerike, že pokiaľ sa neukľudnia, takže začnú s niečím obrovským. Iránci. Ale tu sa mi zdá, keď to spojím s tou tvojou informáciou, že prečo by mali Američania odchádzať, ja neviem, z Dubaja, Kuvajtu, Bahrajnu, keď Američania idú útočiť na Irán. Teraz skúsme. Nie je to naopak? Je to trošku naopak, že ten Trump sa bojí, že tí Iránci pošlú nejaké veľa bomb práve na ten Perský záliv. To znie opačne. Hej? Veď keď útočím na Irán, tak ten, čo je v tom Dubaji, tak je relatívne akože v bezpečí. Hej? No ale tí Iránci konkrétne, to som tiež postrehol, že oni sa vyhrážali, že niečo veľké spustia, pokiaľ tí Američania neprestanú. Čiže mne to skôr vychádza, že ten Trump sa už bojí. Radšej pošle tých svojich preč, lebo sa bojí, že tí Iránci, ktorí teda akože vôbec neznížili počet útokov. Veď Trump sa chválil, ako zničil ich odpalovacie zariadenia, ako zničil hĺbkovo tie bunkre, ako zničil produkciu všetkých dronov, rakiet, ale ono to vyzerá práve naopak, že oni produkujú ďalej a dokonca to vyzerá, že ešte zvýšili tú produkciu. Hej? Veď oni strieľali tam teraz na tú anglickú vojenskú základňu, na tú ostrovnú 3800 kilometrov, tak to zase nie je sranda toľko dostreliť, hej? Takže samozrejme, nedozvieme sa, či sa trafili. Keby sa trafili, nikto to nesmie povedať. To utaja, hej. Už vôbec, že si to dovolili, hej. Že si to vôbec dovolili. Takže ja si osobne myslím, že Trump jednoznačne sa prerátal s celým Iránom a nevie, ako z toho von. Nevie. Ten Hexet už povedal vyhlásenie, že tá vojna stála 37 miliárd. Lenže kto už verí Američanom? Ja im neverím. Čiže keď to Hexet povedal, že 37, tak podľa mňa stála 100 miliárd.
Hej. A to isté teraz priznali, že už je 18 mŕtvych Američanov, dokonca Trump tam bol niekde na letisku ich akože kondolovať. V tých hliníkových rakvách už prišli pekne domov. No ale kto verí, že je ich 18? Ja si osobne myslím, že ich bude niekoľkonásobne, možno aj 100-násobne viac, lebo tí Iránci sa triafajú do tých základní a tie základne nie sú prázdne, na tých základniach sú samozrejme osádky vojenské. To keď ti tam priletia tie iránske rakety, no tak to nie je možné, aby sa teda akože nič nestalo, aby to nejakých 18 ľudí na... To je neuveriteľné, to sa nedá veriť tomu celému. Takže ja som videl zábery, že proste zničili im všetky radary, také tie guľaté, najdrahšie radary, čo sú tak v Dubaji, v Kuvajte, kade, kde im to už tí Iránci všetko zničili. Čiže tí Američania sú v tom Perskom zálive už fakt, že hluchí, slepí. Hej? Keď ti to celé toto rozbijú, no tak už potom ťažko sa ti detekuje, že ktoré zase akože odkiaľ letia rakety. No. Ťažko povedať, ale ten Irán, no to je 90 miliónová krajina, obrovská, geograficky veľmi dobre riešená proti invázným silám pozemným, čiže tam tak snáď sa nezblázni tá Amerika a nestrelí tam nejaké taktické jadrové zbrane. Hej, to akože čo to urobili v Japonsku, veď to si všetci pamätáme z dejín, hej. Hirošima, Nagasaki, tak ja neviem, či už až do tej miery to eskaluje, že mierotvorca Donald Trump, že teda akože začne jadrovú vojnu. Veď ten Irán nie je sám, hej, tak tí Rusi samozrejme, že ho podporujú Číňania. Čiže toto nie je možné urobiť bez nejakej trojdohody. Hej. Čiže pokiaľ by Trump chcel napadnúť ten Irán až takto drasticky a dramaticky, ja si nemyslím, že pomocou tých kanálov komunikačných aj s Moskvou, aj so Sincipínom, určite to sa musí konzultovať. To nie je zase ako, že on sa ráno zle zobudí a teraz dobre, tak dneska tam šupneme 2 jadrovky. Hej, to si nemyslím. Je dosť prepnutý ten Donald Trump, ale zase až toto, to dokonca neviem, či mu už kongres aj neznížil kompetencie, čiže on by to musel mať odkomunikované s kongresom. To je veľmi ťažké a hlavne, keď sa na to pozrieme tak veľmi pragmaticky, tak tam sa blížia také tie tretinové voľby, či ako sa to volá v Amerike, a Trump musí dovtedy niečo urobiť, aby mu neklesla tá podpora. Takže... No, on se teďkon chystá na Kubu, víš? Tak jestli tím si nechce nahnat právě politický body. Vieš čo, ja si osobne myslím, že pokiaľ je trošku rozumný, hej, a ja to stále hovorím, veď ja som úplne obyčajný človek a viem si predstaviť situáciu obyčajne bez poradcov, že voľby v Amerike sa vyhrávajú podľa ceny galónu benzínu. Hej. Čiže to je úplne jednoduché. A pokiaľ tí Iránci závrú ten Hormuz natrvalo a nebodaj sa dohodnú s tými Hutými a tí závrú ten Mandab, či jak Maldab, neviem si úplne presne zapamätať, ten prieliv do Červeného mora, no tak to je ropa 200. Hej. A to sa určite dotkne aj cien ropy v Amerike, čiže pokiaľ tam vystrelí galón, ja neviem, na $7, tak tí Američania ho určite voliť nebudú. Hej. Takže veď to vy máte to vaše krásne české, že vláda, ktorá zdraží pivo, padne. Hej. No, tak v Amerike by to bolo vláda, ktorá zdraží galón, padne. To je to isté, hej, len inými slovami. Takže určite to musí byť nakonzultované, vypočítané, takže ťažko mi je to odhadnúť, to neviete. Dnes naozaj neviete, čo sa stane zajtra. Ale s tým Iránom tam je tie ich iracké milície, to IRCG, oni sa na to 40 rokov pripravovali. Oni majú tam to mozaikové velenie. Áno. Hej, že majú rozdelené celé to územie Iránu na samostatné vojenské oblasti, kde velí nezávislý veliteľ, ktorý keď aj pri strate celého generálneho štábu velí, bojuje ďalej. Hej, čiže s týmito Iráncami ja si neviem predstaviť, že sa to dá vyhrať. Hej. To naozaj tam je
to keď je rusko-ukrajinská vojna únavová, tak s Iránom by bola 30 rokov únavová. Hej, tam v tých horských oblastiach, no kto tam pôjde? Majú tie tunely v tom Zagroze, tam som sa bavil teraz s jedným Iráncom, vynikajúci rozhovor, lekár, Iránec, tak ten mi povedal také, že skoro som ho že zavolal do rádia, lebo to bolo tak zaujímavé, zubár, hej. Aha, to zajímavý by bylo. A Iránec, Kurd, ktorý žije v Iráne. Čiže to sú tie kurdské obyvateľstvo. On mi vysvetlil, že oni majú úplne iné náboženstvo. Oni sú vyzbrojení, že on má doma RPGčko. On má doma normálne RPGčko, hej. Že tam tí iní Iránci do tých oblastí ani k ním nechodia, že to tam sa ani nechodí. A že tam proste ani, no úplne, že aj materiálne, že tí sú na tom lepšie, že to je proste ten Irán, to je krajina, ktorú to nie je, že nejaký Donald Trump sa ráno zobudí a ju dobije, to tak nie je. Hej. Tam z Afganistanu ich vyhnali, utekali, tam sa chytali kolesa, lietadla, Američania. To si nevidel to video? Normálne utekali v lietadlách. Do 2 hodín boli všetci preč z Afganistanu. No tak toto, podľa mňa ten Irán je, že Afganistan krát 5. Hej. No a Afganistan nebol pripravený, ale títo sa 40 rokov pripravujú. On mi hovoril, ten zubár, že vlastne všetky peniaze, ktoré Iránci utržili za predaj ropy, dávali do zbraní, do dronov, do tunelov, do 40 rokov. Že tí ľudia tam nemajú peniaze, tí Iránci sú chudobní, ale zrovna všetky tie peniaze z predaja tej ropy, tak tie išli do armády a takže toto dokonca tamto chceli inak urobiť s tým Iránom, to som ešte zachytil, tiež veľmi zaujímavé, že Kuvajt a Bahrajn nahovárajú Američanov, aby obsadili ten Kark, ostrov Kark. Áno. A to by bola taká tiež rana finančná pre Irán, lebo vlastne na tom ostrove Kark ten je komplet prispôsobený na vlastne načerpávanie tej ropy na tankery. A pokiaľ by toto miesto je veľmi akože zraniteľné, je to predsa len ostrov, nejakou pozemnou inváziou, keby to tam tí Američania obsadili, tak veľmi pripravia Irán o zdroj peňazí. Hej? Áno. No len keď to viem ja, ty a Kuvajčania, tak určite to vedia aj Iránci. Čiže ja si myslím, že aj oni sú na to pripravené, možno takáto invázia by tu Ameriku stála veľkú hanbu, lebo keby to tam nevedeli obsadiť, no tak to už by akože povesť hegemóna svetového policajta teda padla úplne akože na dno. To už by skutočne tá Amerika asi nemala také meno vo svete, hej. Takže tento Kark, to je také citlivé miesto, no ale ten Hormuz, Iránci vyhlásili, že nikdy v živote Hormuz neopustia. Nikdy. A dokonca som aj čítal, že Američania majú doživotný zákaz chodiť cez Hormuz. Čiže už sú tí Iránci na nich akože celkom nasratí. Ale na druhej strane, vždy ja poviem aj to B, už som čítal aj nejaké vyhlásenie jedného z tých iránskych takých vodcov, že už ten Irán by aj rád už akože nemal vojnu. Áno. Hej, že už predsa len tie Američania im tam dosť toho rozstrieľali a že už aj finančne tá vojna tých Iráncov stála veľa. Takže už aj druhá strana, že aj tí Iránci by radi sadli podľa mňa za ten rokovací stôl a ukončili to, len tým Američanom sa proste nedá veriť. To je ten problém. Áno. Vy nemôžete ísť, aj keby ste mali najväčšiu vieru a snahu ísť s niekým vyjednávať, no tak choď, to isté, to je stále tá paralela, ktorú ja vidím, no. Choďte vyjednávať do Zelensky. No veríte mu? No môže ísť, no ty si odpovedal. No to isté, choď vyjednávať s nejakým Rubiom, alebo s nejakým, ja neviem, Trumpom, keď vidíš, bolo prímeria, zrazu porušili sa všetky prímeria a zrazu bum, 11 dní to tam bombardujú. No tak tá dôvera a tá diplomácia podľa mňa skončili. Áno. Normálne príchodom Trumpa do prezidentského kresla skončila svetová diplomácia. Čiže svet je na ráz cestí
obrovské rázcesty. Ale dneska sme na tom rázcesti. Buď pôjdeme doľava a vrátime sa k nejakému svetovému poriadku, k svetovému právu, vrátime sa k svetovej diplomácii, alebo pôjdeme naopak, doľava a bude chaos, bude neprávo, budú sa unášať tankery, bude pirátstvo moderné, budú sa vraždiť tí ajatoláhovia, budú sa unášať Madurovia, bude sa uzatvárať Hormuz, to je chaos. Keď si to ľudia všimnite, tak ten svet sa rúti do neprávia. To proste neprávo. Tu už je len sila, moc, rakety, drony, ale nie je tu právo medzinárodné. Veď tí Rusi, oni nech sú, akí sú, každý môže mať na nich pohľad dobrý, zlý, škaredý, ale tí Rusi celý čas chcú právo. Chcú. Všetko dávajú na nejaké medzinárodné súdy. Teraz je veľmi horúca téma, lebo Rusi vyhrali ten súd kvôli tým ruským aktívam v Európe, čo ich zadržiava Európa, no ale to je vlastne ten súd vyhrali na území Ruska. Čiže stále ešte môže ako svetové finančné nejaké tie inštitúcie to brať, akože je to zatiaľ na území Ruska. Teraz, čo sa stalo, to je nové, veľmi zaujímavé. Ja sa omlúvam, že niekedy tak odskočím, ale vždycky tu vlákno, keď nájdem zaujímavé, tak radšej idem k tomu zaujímavému. Tí Rusi to chcú dať do Hongkongu. A čiže už mimo jurisdikciu ruského štátu. A pokiaľ by ten súd, ktorý už v Rusku vyhrali, išiel do Hongkongu, kde majú tí Rusi obrovskú nádej na to, že to vyhrajú aj v Hongkongu, tak teraz poviem katastrofickú vec, to je normálne, to je skoro ako vojna, môže sa zrútiť svetový finančný systém. Lebo to by potvrdili slovami ľudskými, to bola krádež. To bola normálne to bol lup. To bola krádež a dôveryhodnosť svetového finančného systému by padla, lebo nemôžete ukradnúť 200 miliard. To nejde, to proste nejde. Hej. A oni dokonca z tých úrokov financujú Ukrajinu. To sú ruské aktíva, ktoré samozrejme sa úročia, z toho sú nemalé peniaze a Európska únia, alebo neviem, či Európska komisia, alebo kto to rozhodol, že tieto úroky z tých ruských aktív sú používané na v podstate vyzbrojovanie Ukrajiny. Čiže teraz, a títo samozrejme, má to ísť do Hongkongu, ale ešte sa zvažujú ďalšie štáty, čiže keby ten súdny spor, ktorý už Rusi akoby vyhrali, sa potvrdil v nejakom ďalšom mimo ruskom štáte, tak môže nastať obrovský problém.